Svet sa rýchlo mení. Nové potreby zákazníkov, nové technológie, nové spôsoby práce. Lisa, sme pripravení? Analysis complete. Historical review. 2007. IT farms. Assembly line style. Big rooms. Dozens trained at once in open systems and SAP basis. Low complexity. Foundational skills acquired. Progression. Cloud computing. Solution design. Higher complexity, more innovation. Current readiness. Tailor-made programs. Experts in cloud. Solution design. Customer consultancy. Conclusion. From mass training in large rooms to high-impact, highly skilled expertise. Preparedness level. Optimal. Ready for the future. Dobre, ďakujem za analýzu. No ale ako na základe tejto analýzy pripravujeme ľudí u nás dnes? Let me call Tinker, Head of Education and Development Center. Do nášho vzdelávania pridávame nové moderné prvky. Self-paced vzdelávanie, microlearning či gamifikáciu. Spájame online a offline svet cez blended vzdelávanie. Budujeme komunitu interných trénerov a talentom pomáhame rásť cez IT akadémie a duálne vzdelávanie. A v neposlednom rade dizajnujeme unikátne learning journeys šité na mieru. Raz nikdy nekončí, čo je dôvod rozvíjania líderských kompetencií. Budujeme coaching mindset a kultúru zvedavosti, aby každý mal odvahu sa učiť a posúvať dopredu. Každý si vie vybrať smer, ktorým chce ísť, a my v Téčku sme tu preto, aby sme ťa podporili a povzbudili. Ale je to len na tebe. Prvý krok musíš urobiť sám. And the newest addition to our learning family is me, Lisa, the Learning Intelligence Skills Assistant. I am here to support our employees throughout their entire skilling experience. We created the Stay Up to Skill learning program, and this year, the program focused on future-ready adaptability, delivered through a blend of self-paced e-learning, expert calls, practical tasks, and a final workshop. More than 500 employees registered this program, and more than 150 attended the final workshop. It's a reminder that the world keeps changing, and staying aware of trends helps each of us prepare for what's next, even if no one can say exactly what the future holds. Deutsche Telekom IT Solutions Slovensko veríme, že vzdelávanie je v centre toho, ako vytvárame nové príležitosti. Nie je to len fráza, nie je to len program, pre nás je to súčasťou nášho DNA. Spoločnosť môže vytvoriť príležitosti, ale je len na zamestnancoch a na nás, ako tie príležitosti uchopíme, využijeme a ako budeme tvoriť našu spoločnú budúcnosť.